Ako dýchate? Dýchate ústami alebo nosom? Aj v športe je zažité, aj u bežcov hlavne, je tam odporúčanie, aby dýchali nosom, pretože ten energetický aparát získavania energie je dosť podstatné, aby človek, pokiaľ sa dá, vdychoval alebo minimálne nadýchoval sa nosom. Ideálne, aby aj výdych, aj nádych nosom prebiehali. Každopádne dá sa to natrénovať ako všetko ostatné, hej. To znamená, že pokiaľ ti to nejde, aspoň skúšaj, hej. Zo začiatku možno sa nadýchovať, ten nádych môže byť intenzívny alebo intenzívnejší a výdych plynulejší a dlhší ako ten nádych, hej. Každopádne vtedy by si to mohol ustíhať pri nejakom tempe. Možno sa potom posunieš do ďalšieho levelu, že budeš aj dýchať kompletne aj pri väčšej záťaži. To znamená, aj nádych, aj výdych budú nosom, hej. Takže viac asi v hybrid harmonii. Každopádne toto je taká perlička pre ten BUC a NDTV materialistický svet, ktorý je veľmi dôležitý, hej. To znamená, ja NDTV berem ako za základ, nevyhnutný základ, aby sa človek zorientoval v tých informáciách a potom sme v hybrid harmonii mohli viac a viac skladať do skutočnej životosprávy. Želám všetko dobré, peace.